Tak ahojte všetci, akurát kráčam z mesta, kde som sa bola ešte narýchlo najesť a smerujem domov, kde ma čaká už pripravený ruksak. No a chystám sa na taký dvojdňový výlet po Srí Lanke. Najbližšie dni sa nám v guesthouse trošku uvoľnilo, takže som sa rozhodla využiť situáciu, no a spýtala som sa aj druhej dobrovoľničky, či by jej vadilo, kebyže sa na také 2 dni vyparím, a povedala, že samozrejme, že nie. No a smerujem teda viac na sever Srí Lanky, skôr do takých historických a kultúrnych častí. Konkrétne ma čaká 5 miest, 5 oblastí a každá jedna z tých oblastí je jedinečná a každá jedna je samostatne zvlášť zapísaná v UNESCO a je vlastne súčasťou svetového kultúrneho dedičstva. O 2 hodiny mi už odchádza autobus tuto z Gal. Čaká ma vlastne 3-hodinová cesta do Colomba, do hlavného mesta, a potom ešte ďalšie 3 hodiny do mesta Kandy, kde to všetko tak pomaly začne. No ale jedlo mám, takže od hladu neumriem. No a potom sa vám ozvem už ráno, snáď už z nejakého toho prvého mesta a všetko vám poriadne zdokumentujem, aby ste videli, aká je Srí Lanka krásna. Ja, čo som si pozerala obrázky, tak sa neuveriteľne teším. Takže zatiaľ čaute. No ahoj, ako je tu krásne. Do Colomba som dorazila včera bez problémov, bolo asi 11 hodín v noci. Dokonca sa mi bez problémov podarilo nájsť aj autobus do Kandy. Podarilo sa mi to vďaka jednému pánovi, ktorý vedel po anglicky, ten sa mi na stanici prihovoril, no a aj ma odprevadil k autobusu, dokonca na ňo posadil. No a tak som asi o 2:00 v noci vystúpila tu, uprostred ničoho. Keďže som neplánovala, že sa tu dostanem tak skoro, myslela som, že sa tu dostanem až nad ránom, tak samozrejme, že som nemala ani žiadnu izbu, ani nič. Ale popri ceste len tak som si našla takéto ubytovanie, kde som prespala, takže mám za sebou asi 3-hodinový spánok. A predstavte si, že toto majiteľ tohto hostela sa rozhodol, že ma aj k tej svätyni odvezie, že mi takto pomôže, lebo je to tuto blízko. Tak ideme na to, ideme na motorku. Hore na kopci už môžeme vidieť toho obrovského Budhu, ku ktorému smerujem. Miesto pre oddych. Je to tu nádherné, je to vlastne taký kopec, taký les. Pripomína mi to tak trošku slovenský raj, keď tu kráčate. Po takých veľmi úzkých chodníčkoch, pomedzi skaly a je to naozaj veľmi pekné, že je to takto v prírode. No a celú cestu vás doprevádzajú také sochy, až sa nakoniec dostanete na úplný vrchol, kde je vlastne ten najväčší Budha a konkrétne ide o sochu kráčajúceho Budhu. No a potom znova idete dole tým kopcom, znova po tých úzkých chodníčkoch, znova vás doprevádzajú nejaké tie sochy, až nakoniec sa dostanete na úplný koniec, čo je vlastne tuto. A prvú nádhernú svätyňu máme teda za sebou. A predo mnou už môžete vidieť druhú svätyňu v poradí pre dnešok.
Táto sa nazýva Lankatilake a je postavená na obrovskej skale. Takže aj tuto, kadiaľ kráčame, je to všetko jedna veľká skala. No a považuje sa za jeden z najlepšie dochovaných príkladov tradičnej sinhalskej architektúry. Čo je zaujímavé na tejto svätyni je fakt, že je zobrazená na ich srilanských 500 rupiách. A teraz ju máme tuto priamo pred nami. Ideme dnu. Špeciálne pre nás nám otvoria bránu. Joj, máme krásne počasie. Teším sa. Krásne tu je. Tak a teraz šup do mesta Kandy, kde nás už čaká ďalšia svätyňa a takisto veľmi zaujímavá, pretože podľa toho, čo som čítala, tak práve v nej by mal byť ukrytý Budhov zub alebo také niečo. Tak uvidíme. Tam môžete vidieť takéto jazero, ktoré sa nachádza v centre Kandy. Aj kačky sú tu s nami. Tak ideme sa prejsť. Vyzerá to na veľmi peknú prechádzku okolo jazera. Exit. Takže ďalší čas máme za sebou. Už som si musela rozpustiť vlasy a dať si čiapku, pretože je obed, je 1 hodina po obede a slnko neskutočne páli, tak aby som náhodou nedostala úpal. No a idem sa pokúsiť teraz nájsť autobus nejakým zázrakom a znova sa presunúť na ďalšie miesto. Veľmi zaujímavé, veľmi sa na to teším a malo by tam byť chladnejšie. Snáď. Oni sú čistí blázni, títo vodiči. Čistí blázni. Dambula? This one? Thank you. Hello. No podľa toho, čo som sa práve dozvedela, tak nás čakajú 3 hodiny do mesta Dambula. Budeme teda pokračovať v tomto teple, v tomto starom autobuse. Zomriem dovtedy.